Máme za sebou ďalší týždeň a sentiment na trhu vyzerá lepšie ako týždeň dozadu. September sa nezadržateľne blíži ku koncu. Bitcoin sa nám opäť zelenal, ale ty si taktiež v mnohých prípadoch polepšili, takže si to poďme zhrnúť a pozrieť sa na to, čo sa vlastne udialo za posledný týždeň. Posledná nedela sa nám končila opäť zaujímavou správou o druhom pokuse o odstranenie Trumpa, ktorý opäť nevyšiel a vyzerá to tak, že Trump bude potrebovať asi do životov ako mačka keďže v Amerike to stále viac vyzerá na to, že Trump by mohol byť opäť zvolený, čo by určite pomohlo aj kryptu, keďže tr Trump je už teraz očividne viac naklonený ku kryptu ako Kamala Harris. Posledný týždeň nezahalal ani Tether, ktorý opäť vytlačil niekoľko stoviek miliónov USDT a určite môžeme potvrdiť, že pre nás, čo dúfajú masívny rast, len nech tlačia ďalej. Samotné vymintovanie novej miliardy USDT na Ethereum menete stalo 46 centov a nech už si povie kto chce, čo chce, schopnosť vytvoriť miliardu dolárov za 46 centov môže byť veľmi veľkým lákadlom na korupciu či podvod. A ak to teda nerobí teraz, tak podľa môjho názoru to robili vo svojich začiatkoch. Čo sa ale nikdy nepodarilo dokázať. Takže zatiaľ dobrý, ale zároveň veľmi lákavý biznis, pri ktorom je určite mnoho priestoru na nekalé praktiky. V pondelok sme zaznamenali aj veľmi zaujímavú správu z Bruselu, kde rezignoval Thierry Breton, bruselský byrokrat ktorý sa vyhrážal Maskovi a platforme X cenzúrou. Tento topik ma osobne veľmi zaujíma, keďže cenzúra X by podľa mňa veľmi poškodila všetkých z nás a veľmi som bol zvedavý, ako bude Mask reagovať. Vyzerá to tak, že títo byrokrati si jednoducho zmyslia, že niekoho sankcionujú, ako sa im to zapáči, respektíve podľa toho, ako sa vyspia a pritom ich o tieto kroky nikto nežiadal. Jednoducho povedané v Bruseli sú ľudia, ktorí si myslia, že majú nejakú imaginárnu moc a neváhajú ju použiť a pokiaľ sa im niekto nezoprie, tak im to môže prejsť, čo je veľmi nebezpečná hra, pri ktorej si tieto typy ľudí uzrupujú moc na niečo, na čo vôbec nemajú právo moc. Ja len dúfam, že tu X vydrží čo najdlhšie, keďže práve na tejto platforme mám podľa mňa najväčšie množstvo necenzurovaných správčí noviniek a myslím, že je zájme každého mať dosah ku každej správčí novinke, a nielen ku informáciám, ktoré sú už prefiltrované spôsobom, ktorý sa hodí práve vlastníkom platformiem, ako je napríklad Facebook. Jednou správou prekvapil aj pro Bitcoin a zároveň prezident El Salvadoru Bukele, že jeho krajina už nebude potrebovať ale financovanie štátneho rozpočtu externým dlhom, čím sa začína približovať ku finančnej nezávislosti. A toto je niečo, čo by malo byť určite šplechnuté do tvára politikom, či už na Slovensku alebo v Čechách. Schopnosť pretransformovať jednu z najnebezpečnejších krajín na svete na jednu z najbezpečnejších. Schopnosť zodpovedne narábať s príjmami a výdavkami krajín. Ochota skúsiť niečo iné ako ľahký spôsob navyšovania dlhu a zvyšovať tak bremeno dlhu, ktoré budú musieť niesť ďalšej generácie. Bukeleho vládnutie prináša výsledky, ktoré ešte pár rokov dozadu mnohé ekonómov odsudzovalo, keď tvrdili, že El Salvador môže svojimi krokmi a hlavne prístupom ku kryptu zbankrotovať a pozrite sa, aký obrad za 2 roky. Niekedy stačí naozaj len správna vízia a ochota a veci sa naozaj dokážu zlepšiť. Čo ma privádza k ďalšej myšlienke a to, že bez dlhu sa reálne naozaj dá žiť, problém je v tom, že to musia dokázať tí najchudobnejší, ale nedokážu to tí, čo majú prístup ku koritám a to sú politici. Samozrejme chápeme, že to nejde zo dne na deň, ale či už u nás, v Čechách alebo kdekoľvek v Únii nie je ani len náznak zmeny, keďže nie je ochota. A na čo by aj bola, keď to korito plnia tí najchudobnejší a najľahšie ovplyvniteľní. V pondelok sa diali veľmi zaujímavé veci aj v meme kasine, kde je očividné, že v týchto tokenoch a ich manipulácii majú námočené prsty nielen veľké ryby, ale aj samotné burzy. Mierim konkrétne ku meme tokenu Neiro, je množstvo memetokonov, ktoré majú podobný názov a tí, čo to skúšajú, sú častokrát v pomýkove, ktorý je ten správny. Jedna z týchto tokenov si dlhšie držal vysokú 200 miliónov market kapitalizáciu a Binance pridala tento token na svoju futures platformu, čiže gambling na druhu. Očakávalo sa, so, že Binance sprístupia aj spot trading, ale na počudovanie mnohých tak táto burza spravila s iným tokenom, ktorý má rovnaké meno. A čuduj sa svete, market kapitalizácia okamžite explodovala desaťnásobne v jeden deň po zalistovaní na Binance Spot. Viem, že tento topik niektorých sledovateľov moc nezaujíma, ale musím ho z času na čas spomenúť, keďže ľudia potrebujú vidieť aj počuť aj kladné, aj záporné dôsledky tohto typu gamblingu. Takže tento token, čo bol na Futures, nakoniec priebehu týždňa klesol zo, 40, zo 140 miliónov na 80 a druhý po zalistovaní na spote vyletel zo 16 miliónov na 400 miliónov v priebehu jedného týždňa. A áno, opäť príbeh o niekom, kto rozprávkovo zbohatol a zároveň dobrý marketing, ale podľa môjho názoru práve tento vraj šťastlý vec je jedným z insenderov, ktorý vedel veľmi dobre, čo robí a opäť treba povedať, že v druhej väčšine je to samý podvod rovnako ako v kasíne. Občas trochu vyhráte, ale truje väčšine vyhráva samotné kasino, v našom prípade Binance. A už keď spomíname meme tokeny, tak pozrieme na jeden, ktorý som vypichol na monitorovanie a ktorého hodnota klesla 80% v jeden mesiac. Robím to na schvál, len aby ste videli, že šanca na úspech je naozaj veľmi malá, dokonca by som povedal menšia ako v klasickom kasíne. A ak sa nájdú takí, čo aj naďalej idú po podobných veciach, tak vás upozorním, pri hľadaní meme ide o šťastie, kde jednoducho človek vyhadzuje peniaze do vzduchu s tým, že sa mu môže pošťastiť, ale šanca na 1000 či 10 tisíc násobok je veľmi mýzivá a tak k tomu treba aj pristupovať. začiatkom týždňa sa objavila aj správa o ďalšej krajine, tentokrát kráľovstvo Bután, malé krajinke s 800 tisíc obyvateľmi, ktorá drží bitcoiny v hodnote nad 800 miliónov dolarov, čo ju radí na tretie miesto za USA a Čínu a pred z El Salvador. Podľa dostupných informácií je drevová väčšina bitcoin holdingu zťaženia, keď Arkham Intelligence potvrdili, že Bhutan má niekoľko bitcoin fariem a poťugu si na azijskom kontinente, čo sú je bitcoiny. Tu len upozorním, že drevová väčšina bitcoinov držaných Čínou a USA sú vďaka zhabaniu a nie vyťaženiu či kúpe. Ono by sa dalo prakticky povedať, že Čína a Amerika bitcoiny niekomu ukradli a Bután s El Salvadorom si ich vyťažili či poctivo nakúpili. Ako môžete vidieť na obrazovke, El Salvador poctivo nakupuje každý deň, kdežto pri Butáne vidieť prevody vyťažených bitcoinov s pulou priamo na Bután peňaženky. Momentálne to vychádza tak, že Bután má na každého obyvateľa zhruba 1000 dolarov v bitcoine a možno to nie je až taký zlý nápad, čo poviete. Ak by sme to chceli dobehnúť, Slovensko by potrebovalo okolo 5,4 miliardy dolárov v bitcoine a Česko zhruba 10,5 miliardy dolárov. Takéto rezervy by nemuseli byť na zahodenie, keď si človek predstaví, že bitcoin môže spraviť 10x povedzme v priebehu 5 rokov, čiže najlepšieho obdobia tohto cyklu plus celý ďalší cyklus. Miliarda hore-dola nie je v tejto dobe moc, ale 50 miliard o 5 rokov by mohlo byť pre Slovensko pekná perina, respektíve dobrá rezerva, ktorá by sa určite dala niekde utopiť, ako, ako napríklad začať zmazávať štátny dlh, ale to je len moje zbožné prianie. A politici neradi pozerajú na takéto typy investícií, či už kvôli vlastnej neskúsenosti alebo neznalosti. Poďme ale ďalej. <kým> Milý týždeň sa objavili aj správy o umelom stlačení ceny a možnom podvode kombesu a blagroku, ak ide o kupu bitcoinov. Coinbase čelil obvineniu, v ktorom vraj BlackRocku nepredáva reálne bitcoiny, ale IOU, respektíve papierový bitcoin. Podľa mňa záleží od toho, z akého pohľadu sa pozeráme na túto problematiku. Ja som presvedčený o tom, že ku korupcii pri kupe bitcoinu medzi Coinbaseom a BlackRockom neprichádza, ale zároveň verím v to, že je určite umelo masívne stlačia na cena bitcoinu. BlackRock si odhalenie takéhoto podvodu nemôže dovoliť a riskovať tým svoju reputáciu rovnako ako aj Combase. Z druhej strane sa na to treba pozerať maximálne kriticky a keď si do človek dve a dve dokopy, tak mu je jasné, že k manipulácii dochádza. Fakt je taký, že sme dosiahli v minulom cyklu 60 tisíc dolárov bez pomoci ETF a MicroStrategy boli ešte len vo svojich začiatkoch, ak ide o investovanie do Bitcoinu. Takže sme dosiahli 60 tisíc dolárov bez pomoci najväčších kupcov v predošlom cykle a teraz tu máme najväčších kupcov, ktoré skupujú Bitcoin v podobe ETF, MicroStrategy, ktorý už nekupujú v desetkách miliónoch, ale v stovkách, plus tu máme Tether, ktorý má taktiež naložené BTC a aj napriek tomu tu posledné týždne či mesiace bojujeme so 60 tisícovou hranicou. Všetky tieto spoločnosti vytvárajú obrovskú buying pressure, a ak sú podmienky podobné, ba ešte lepšie ako 4 roky tomu, tak za normálnej okolnosti neexistuje, aby cena takto stagnovala. Takže áno, Bitcoin je umelo masívne stlačený nadol, ale nie týmito inštitúciami ako je Combase či BlackRock. A už keď som spomenul pumpovanie peňazí do BTC, tak nezabudnem pripomenúť MicroStrategy, ktorí plánovali začiatkom týždňa získať ďalších 700 miliónov a nakoniec sa im podalo získať 1 miliardu. Takže opäť tu budeme mať ďalšie agresívny nákup od tejto spoločnosti, ktorá medzi 13. a 19. septembrom nakúpila 7420 kúskov za 450 miliónov. V stredu sme mohli vzhliadnúť video, ako Trump v New Yorkskom bare skutočňuje platbu bitcoinom a stal sa tak prvým prezidentom, ktorý spravil on-chain transakciu. Trump dostáva stále viac a viac orange peel, ak ide o krypto. A síce to vyzerá tak, že ho jednoducho postavia pred typkou, ktorému to ukážu a dajú telefón do ruky, aby si naskenoval QR kód. Ale myslím, že Trump má vo svojom okolí viacej kryptonášencov, ako sa na prvý pohľad zdá. Trump podľa mňa začína postupne chápať, čo Bitcoin je a aká jeho budúcnosť, ale nie len kvôli svojim advisorom či dobrému marketingu, ale aj vďaka svojomu staršiemu synovi, ktorý je pro krypto a sám priznal, že vlastne Bitcoin, alebo Kennedy, ktorý je, je, taktiež pro Bitcoin a v neposlednom rade Trump spomenul aj najmladšieho 18-ročného syna Barona, o ktorom priznal, že má 4 peňaženky. Už len fakt, že tieto informácie vie, poukazuje na to, že o Bitcoine vie aspoň čosi v porovnaní s Kamalou Harris. A podľa mňa je určite lepšie mať ľudí z rodiny, ktorí mu povedia názor na Bitcoin ako len nejakých advisorov. Trump je pre krypto najlepšia voľba a 5. novembra budem veľmi zvedavý, čo urobia výsledky volieb na BTC. Minulý týždeň sme videli aj správu o dvoch republikánskych kongresmanoch, ktorí sa zaujímali o problematiku airdropov v USA a dali Garimu Genslerovi dva týždňa mnoho otázok ohľadne kvalifikovania airdropov ako cených papierov. Ono je to prakticky jedno, keď zlatá éra airdropov už je za nami a nie, že by sa nedalo zarobiť, ale je to stále ťažšie a ťažšie a ak by náhodou prišlo k tomu, že airdropy už nebudú spadať do skupiny cených papierov, tak to môže byť Američanom úplne jedno. Keďže im bolo prakticky zakázané získať airdropy, keď to bolo najvýhodnejšie, a ak im to povolia, tak možno sa im podarí uloviť nejakú tú mrovinku. Toto je presne problém politikov a byrokracie. Keď je treba pomôcť, nepomôžu, a keď už to nie je potrebné alebo zbytočné, tak podajú pomocnú ruku a budú sa tváriť ako obrovský pomôrhy ľuďom a industrii v krajine. Holt, kto bol v USA počas zlaté éry, AirDropov mal smolu. Alebo sa vynašiel, použil svoj vlastný rozum a VPN, keďže byrokratická pomoc prichádza, ako to tak vyzerá, až po funuse. Dobrú správu tu mám aj, ak ide o šortovanie bitcoinov, ktoré na ústupe respektíve inštitúcie na CME Futures šortujú oveľa menej, ako to bolo za posledných 5 mesiacov. 75% pokles je veľmi dobrou správou a dalo by sa povedať ďalšou zabranou, ktorá sa asi zmenšila, čo môže mať pozitívny vplyv na cenu BTC. A zda najdôležitejšou a naočakávanejšou správou posledného týždňa bolo znižovanie sadzieb o 0,5%, čo znamená, že budeme mať viacej peňazí v obehu, viacej likvidity, lacnejšie dlh a to ďalšie už dávno poznáte. Dobre pre Bitcoin, či tých, čo držia asety a zle pre tých, čo sú vyznávačmi hotovosti. V piatok ešte SEC odklopla trh s opciami pre BlackRock ETF, čo bude znamenať ešte viacej likvidity pre tento trh, ale aj stabilizovanie ceny Bitcoinu. Aspoň to sa od tradovania opcií očakáva, ale z druhej strany tu máme burzy a veľké ryby, ktoré radí hýbu Bitcoinom 5 či 10% na jednu či na druhú stranu. Takže to bude určite veľmi zaujímavé. Sam som zvedavý na samotný efekt tradovania opcií, ale to ukáže až čas. Celý týždeň sa niesol v pozitívnom trende a opäť stačí sa pozrieť na ETF a vieme, čo robil Bitcoin. Fidelity majú ďalší zelený týždeň, respektíve týždeň nakupov za sebou a Bitcoin sa dostal v rovnakú dobu nad 63 tisíc dolárov. Fidelity spomínam schválne, keďže BlackRock tomu minulý týždeň moc neublížil, ale nedá sa očakávať 100 miliónové nákopy každý jeden deň. Oveľa horšie je na tom Ethereum ETF, kde treba uznať, že doteraz sa dá situácia opísať len dvoma slovami, a to katastrofa alebo fiasko. Takže máme za sebou 3. septembrový týždeň a vyzerá to tak, že september ukončíme nie v krvavých číslach, ale v pozitívnych zelených. Čo ma privádza k otázke, ak máme najhorší mesiac za nami, ktorý mal byť záporný a ktorý skončí percentuálne v pluse, tak čo nás čaká v októbri? a novembri v mesiacoch, ktoré majú byť najštedrejšie. Nebudem to samozrejme predbiehať, lebo za týždeň sa môžu udeť hocičo. Takže sa to s vami na dnes lúčim s tým, že o týždeň tu budem opäť ako bumerang s ďalšími novinkami, postrehmi a názormi.